Koham kata migam džatam kohe karte sheve džate om. Koham kata migam džatam kohe karte sheve džate om. Koham kata migam džatam kohe karte sheve džate om. Koham kata migam džatam kohe karte sheve džate om. Om Soham Sat Chit Ananda Soham Sat Chit Ananda Soham Sat Chit Ananda Namaste, drahý. Zdravím posvetné božstvo, jediný božský zdroj, silu bohyne v každom jednom z nás. Kto som? Odkiaľ pochádzam? Aké je moje poslanie? Ako ho naplním? A kam pôjdem, keď naplním tento život? To je tých 5 kľúčových otázok, ktoré nám majster pripomínal a ktoré nám život pripomína. V tento čas a v každý jeden čas, kedy sa dotýkame tej skutočnosti, kedy vystupujeme z tej ilúzie, klamstva, nemoci do tej pravdy, skutočnosti, lásky, tvorenia. Toto je ten čas, kedy vstupujeme veľmi hlboko do nášho vnútra, pokiaľ žijeme vedome a pokiaľ vnímame dôležitosť tejto doby vo všetkom, čo prináša. Dotýkame sa tej podstaty v našom vnútri. Hľadáme odpovede na naše otázky. Hľadáme vyšší zmysel života. A poznávame, kto vlastne sme. Koham katam igam džatam kohe karte šve džate. Soham sat čit ananda. Ja som. Pravda, vedomie, blaženosť. A odpovede na tieto otázky nemáme si nájsť, prečítať, počuť. Nie. Odpovede na tieto otázky prichádzajú cez poznanie, cez seba poznanie. Sme vo fáze, kedy z nevedomosti sa prebúdza to poznanie. Zo strachu prechádzame k láske. Z nemoci ku zdraviu. Od temnoty ku svetlu. Sme v roku 2022. Rok, kde tá brána k tomu božskému, k pravde, k zdroju, k poznaniu je cez neutralitu. Cez prijatie obi dvoch polarít a tej služby, ktorú nám prináša tá dualita. Lebo vďaka nemoci poznávame hodnotu zdravia. Vďaka temnote poznávame, čo je svetlo. Vďaka strachu si uvedomujeme, čo je ľahkosť bytia. Vďaka ustrnutiu vnímame, čo je prúd. A tak toto je život, kde tie polarity a tá dualita nám slúži k tomu rastu. Každý z nás je jedinečný a má jedinečné dary. Ale v čom sme všetci deťmi tej istej matky, v čom
a čo všetci máme spoločné, je ten božský zdroj, tá iskra, tá podstata, ktorá je v nás. Je úplne jedno, odkiaľ začneme na našej ceste poznávať, kto sme. Dôležité len je, aby sme 2022, ako nám tie čísla ukazujú, hľadali cestu do nášho srdca, cez naše srdce. Tam nás vedie ten prúd. Tam je ten zdroj, tam sú tie odpovede. A všetky skúšky, ktorými prechádzame, všetky krízy, ktorými prechádzame, všetky tie bláznostvá, s ktorými sa stretávame, tie nuancy, sú práve cestou k tomu stíšeniu, k pokoju. Pretože tam sa deje tá mágia, to čarovné, ten dotyk Boha. V tom stíšení sa každému z nás otvárajú tie prístupy. Boh sa nám prihovára pre nás jedinečným spôsobom. Cez symboly, cez odkazy, otvára sa nám intuícia. Prebudzajú sa dary ducha, ktoré sú v nás ukryté. Je trojkový mesiac. Trojka je sila bohyne, sila prírody, sila komunikácie, mysle, pohľadu, prebudenia cez otvorenie očí, sila ľudí, sila spojenia mysle, duše, tela, precitnutia. A trojkový mesiac šestkového roku, tá šestka, láska, spojenie, je deviatka. Čiže tento mesiac výzva je deviatka. Stíš sa a hľadaj cestu cez ticho, pustovník. Nájdi svoje svetlo. Nájdi svoju pravdu. Nájdi to, kto si. Odkiaľ pochádzaš. Aké je tvoje poslanie. Kam pôjdeš? Daj si ty sám otázky, čo je pre teba dôležité. Ako by sa k tebe posadil najmúdrejší duch, ktorým je vlastne tvoje vyššie ja. Čo sa ho chceš spýtať? Spýtaj sa. Polož Bohu otázku. Vyslov prianie, modlitbu. A vnímaj cez vnútro, cez múdrosť, citlivosť tvojho vnútra odpoveď. Deviatka je sila ducha, zodpovednosti, ktorá prichádza, keď si uvedomujeme svoje svetlo, keď si uvedomujeme, kto sme, keď poznávame, že Boh v nás tvorí. Keď poznávame, že sme viac ako toto telo, poznávame, že sme viac ako naša duša, ako naša myseľ. Keď poznávame, že nie sme len tu na zemi a nedokážeme to popísať slovami, pretože slova sú tak obmedzujúce, myseľ je tak obmedzujúce, ale naše bytie presahuje všetko. Naše bytie je všetkým. A je to ochrana a záchrana pre túto dobu. Fungujeme v cykloch. Všetko funguje v cykloch. A teraz sa jeden cyklus končí a začína sa nový cyklus. Cyklus, ktorý je spojený s prebúdzaním, s láskou, s jasnosťou a pravdou, so spoluprácou, s príležitosťou rásť, s podporou. Je to ako keď sa odhaľujú všetky tie závoje, ktoré máme a poznávame celým bytím
nie len mysľou, celým bytím, všetkými zmyslami. Realitu ako súčasť nás samotných a seba ako súčasť obrovského, dýchajúceho, vedomého, láskavého celku, ktorým je vedomie jednoty, pulzujúce a vzájomne prepojené. Buďme pokojní a buďme v dôvere v to, čo sa nám objavuje, pretože sme vo finálnej fáze. Dnes chcem rozprávať o splne. Splne, ktorý je 18.3. Budem len dnes cez túto numerológiu, pretože táto numerológia hovorí veľmi veľa. Idem takto, pretože dnes mi nefungujú tie všetky možné mikrofóny, tak verím, že ma počujete. 18.3.2022 je spln v znamení Panny. Slnko je v rybách. Tá žiara je v tej nekonečnej sile oceánu, tajomstiev, mystiky, duchovných zákonov, jednoty bytia, súcitu. Sú tam ďalšie 4 planéty a čoskoro dojde ku konjunkcii Neptúna, planety duchovnej múdrosti, duchovného osvietenia, duchovného prebudenia a Jupitera, rozpínania vedomia, pravdy. Je to úplne nová etapa, ktorá začne 12. dubna, apríla. A teraz tento spln, keď slnko je v rybách, mesiac je presne oproti, na 27. stupni Panny. A Panna je spojená so zdravím, s liečením, so silou prírody, s alternatívnymi spôsobmi meditácií, komunikácií, s silou, ktorá prepája holistické liečenie, čiže návrat k stavu zdravia cez zdravú myseľ, zdravé pocity, zdravé telo. Rásť v súlade s prírodou. Zároveň je zameraná na detaily, na pravdu, ktorá je jednoduchou, ktorá je čistou. A v tento deň celý ten mesiac je trojkový mesiac čestkového roku. Vidieť spoločne pravdu. Slovo, myseľ, duša, jednota. Osemnástka je dar, to znamená deň, kedy to vibruje, tento spln, naplnenie. A osemnástka je to poslanie. Kód tohto dňa je 999. 999 je v numerológii veľmi posvetný kód. A je to naplnenie. Je to najvyššia pravda. Je to sila Metatrona, sila Thofta. Je to energia, ktorá vibruje priamo v zdroji. Oživuje sa božská podstata v našom vnútri. Je to najvyššia ochrana. A je zároveň to spojené, čo má byť naplnené, je naplnené. Je to dokončenie. Je to veľké finále. Nejdem k tomu, čo sa v tento deň môže odohrať, pretože to najdôležitejšie sa deje v našom vnútri. Je to 2 dni pred jarnou rovnodennosťou, kedy slnko vstupuje do znamenia barana. Kedy začína nový život. Kedy sa všetko prebudza. A táto energia 999 nás vedie k tomu, aby sme si na našej osobnej úrovni dovtedy určite, s tým je aj Panna spojená, dočistili a očistili naše vedomie. Očistili náš priestor. Očistili energie.
našej mysle stíchli a požiadali o spojenie s našim vyšším ja. Toto je naozaj čas nesmierne silných dotykov v našom vedomí, tých aha momentov prebudení. 18. je zároveň luna. Luna, ktorá je spojená s minulými životmi. Môžeme v tomto období zažívať veľké prebudenia, najmä čo sa týka poznania ohľadom vzťahov. Klamstvo, pravda. Môžeme si pretierať oči a zrazu môžeme poznať pravú tvár ľudí. Možno práve ľuďom, ktorým sme verili, sa odhalí, že všetko je úplne inak. A je to veľmi dobré, pretože môžeme bez akéhokoľvek súdenia, odsudzovania a posudzovania, hodnotenia, iba prijať veci také, aké sú. A zároveň v tom človeku alebo v tom, čo sa nám deje, v zrkadlení tých druhých alebo v zrkadlení mnohých udalostí vnímať, ktorá časť nášho bytia, nás samotných, je tam. Lebo cez zákon zrkadlenia alebo projekcie vo všetkom vidím seba, časť seba, vo všetkom počujem seba, časť seba, vo všetkom sa odohráva a premieta to, čo mám vidieť tu, to, čo mám uznať a prijať na sebe. A zároveň to, čo môžem prebudiť vo svojom ďalšom konaní a uvedomení. V tomto období sa dokončuje prirodzeným spôsobom cez naše vnútorné rozlišovanie, cez naše sebaprijatie a cez lásku naše minulé karmy. Predovšetkým veľmi hlboké karmy, ktoré sa týkajú nášho duchovného poslania. Vyplavujú sa nám veci z Atlantídy. Vyplavujú sa nám veci zo zasvetení a z iniciácií z Egypta. V tom, čo teraz žijeme. V tom, čo teraz vnímame v spoločnosti, ten veľký klam, tie veľké obmedzenia, manipulácie. Je dôležité, aby sme vnímali svoj diel zodpovednosti v tomto procese. Je dôležité, aby sme nedávali tomu sílu, energiu a neživili to cez náš odpor. Ale aby sme si z toho zobrali to, čo nám pomôže, aby sme sa stali celiství, silní vo svojom vnútri, radostní vo svojom tvorení. Pretože všetci teraz prechádzame veľkou voľbou. A tá voľba je v tom, či budeme posilňovať v sebe strach, odpor a hnev, alebo či budeme v sebe rozvíjať svoje vlastné očistenie duše, vlastnú jasnosť a tvorenie novej vízie, nového sveta. 999 volá všetkých poslov svetla, všetky bytosti, ktoré v sebe nesieme, tú iskru, tie kódy nového vedomia, aby sme sa spájali. Aby sme sa spájali, či už vedomé a fyzicky na rôznych akciách, alebo jednoducho cítili tu, ako sme súčasťou tej magnetickej mriežky svetelnej, ktorá sa teraz mení, je súčasťou Gaie, je súčasťou nového poľa, v ktorom sa aktivujú nové kódy vedomia. Tá budúcnosť tej zeme. Toto temné sa rozpadá samé. Zamotávajú sa do vlastných lží. Ale všetci tí, ktorí ešte tomu venujú pozornosť, ktorí tomu veria,
dávajú tomu silu. A v tom je tá voľba. Tá voľba je na každom jednom z nás. Lebo to najvzácnejšie, čo máme, je naša energia. Je naše vnútorné svetlo, ktoré teraz má byť prijaté, uznané, očistené, vynesené zvnútra ako kryštál na povrch, oslávené, zvedomené. Toto som ja. A prebudené do toho, do tej novej iskry jary. Ten koniec, to ukončenie tej temnej noci duše bude trvať ešte mnoho rokov. Mnoho menších cyklov. Pretože ako ľudstvo sa postupne budeme prebudzať. Postupne ako kvety, každé rozkvitá v iný čas. A nikto nie je lepší, nikto nie je horší. Preto je o to dôležitejšie nesústreďovať sa na iných rozkvet, na iných rast, ale na seba. Na svoju vnútornú transformáciu, očistu, seba poznanie. Seba prijatie, rozkvet, zvyšovanie vibračnej frekvencie. A ako sa zvyšuje naša vibračná frekvencia, oživuje sa naše bdelé vedomie, jasnosť. A v tom prúde, v ktorom sa ocitáme, kde sa prebudzajú naše jemnohmotné zmysly, schopnosť vnímať, cítiť, vidieť, pomenovať realitu a riadiť sa podľa nej, tieto ožívané schopnosti a ožívané dary je dôležité, aby sme využívali v procese nového tvorenia. Aby sme zachytili ten prúd a verili mu. Aby sa stalo našou realitou. A aj preto hneď deň po tomto 18.18, Luna 999. Stále v tom portáli toho 19. sobotu je seminár Majster vedomého tvorenia. Je to meditačný a iniciačný seminár svetelných majstrov, kde budeme pracovať cez majstra Elmoria, majstra vedomého tvorenia, ujasniť si, kto vlastne som, aké sú moje dary, aký je môj zámer duchovný v živote. Ako môžem tvoriť svoju realitu? Bude to v tých nových energiách, v tom priamom napojení. Zároveň budeme pracovať s energiou majstra Ashtara Sherana v aktivácii a iniciácii kozmického semienka. Energia 10. A energia majstra Heliosa. To je sila slnečného vedomia. Si uvedomovať, ako vlastne naše zámery, ako naše dary, keď ich rozvinieme, sú v súlade a pomáhajú tvoriť tú novú zem. Čiže je to prepojenie nášho pozemského majstrovstva, kde sme šťastní, naplnení, tvoriví a zároveň tým vytvárame ten most, to napojenie na naše vyššie ja, na našich vyšších svetelných majstrov, ktorí sú vlastne súčasťou toho nášho multidimenzionálneho ja. Ale tá podstata je v tom, ako práve v tejto dobe veľkých zmien si môžem uvedomiť, čo je moja cesta a rozvinúť to majstrovstvo. Takže ste vítaní, je obmedzený počet vzhľadom na miestnosť, kde sme v našich priestoroch.
tak všetky informácie budú pod tým videom, alebo tak sa môžete hlásiť na to číslo, ktoré tam je na Danku. A hneď o ďalší týždeň, potom ešte v nedeľu, tunak na tejto lúke, v polerieke, tam za všetkými tými stromami, vy to už poznáte, naozaj privítame jar v tom našom kruhu, vás všetkých. Rozospievame ten kruh, spálime naše strachy a prebudíme oheň nového vedomia. Je to v nedeľu neviem, či o druhej, o tretej sme sa s Dankou dohodli, zase to bude v informáciách pod videom. A potom ten ďalší týždeň, aj 26. aj 27. budú ďalšie semináre, ktoré budú zase prepojené 26., kde je kód 887, bude to spojené s vedomím, usmerňovaním, harmonizovaním a vyľaďovaním našej energie v našom tele, či už harmonizácia čakier a potom ako vlastne zvyšovať našu vibračnú frekvenciu. Všetko to bude zase cez vzostúpených majstrov, ktoré poznáte aj v našich kartách. Vlastne kvôli tomu tie karty vznikli, pretože sú súčasťou aktivačnej práce a iniciačnej práce, v ktorej sa prebudzajú všetky tie dary, tie majstrovské energie v našom vnútri a cez nás. Všetko cez meditácie a cez uvedomenia. A 27. bude práca cez Thofta a cez Saint-Germain. Zase to bude energia 999 a bude to jednak o očistení našich karmických záťaží z Atlantídy a z Egypta a zároveň aktivácia práve kódov dávnych zasvetení, ktoré sú spojené z týchto životov, ktoré nesú v našej DNA to najväčšie svetlo, ktorému sa máme otvoriť, aby sme poznali tú našu duchovnú svetelnú realitu v tejto dobe. Verím, že som povedala, čo som mala na srdci. Buďme láskou. Buďme sami sebou. Buďme jednoduchí, pravdiví k sebe a čistí vo svojej prírodzenosti. Nebuďme na seba prísni a krutí, pretože práve v tejto dobe je obrovský tlak v našom vedomí. Oddychujme. A dovoľme, aby to podstatné, čo je, sa vynáralo z nášho vnútra prirodzeným spôsobom. Ďakujeme, že spoločne môžeme kráčať touto dobou, vzájomne sa poznávať, vzájomne sa podporovať a posilovať a vzájomne rásť. Namaste.